Krásný den všem. Já vás dneska moc vítám při dnešním rozhovoru s Katarínou, která přijala moje pozvání. A Katarína vlastně prošla mým kurzem Organizace domova nebo Organizace domácnosti komplexní kurz. Je to vlastně velký kurz 5 až 6 týdnový, kde organizujeme celou tu domácnost. A já jsem se právě Kataríny chtěla zeptat, jak se jí kurz líbil, proč do něj vstoupila, co si z něho odnesla a jak to třeba teď vypadá s odstupem času po těch 2 měsících, kdy už vlastně, nebo po měsíci, skoro 2, jak to teď vypadá, jak fungují návyky a podobně. Takže Kataríno, dobrý den, děkuji moc za váš čas. Dobrý deň, všetkých zdravím. A já ještě, než teda se vrhneme ohledně toho kurzu. Já jsem se chtěla spíš zeptat, vlastně proč jste do toho v kurzu vstoupila, co vám dlouhodobě nešlo, s čím jste si nevěděla rady, taková ta počáteční fáze. Domácnosť už vedieme veľmi dlho, keďže už mám aj dosť veľké deti. V podstate ten syn starší je 13-ročný, čiže ešte plus predtým nejaká doba a za tých dajme tomu 15 rokov, hej, sa v tej domácnosti nazbieralo čokoľvek a začali sme sa vlastne v tom množstve topiť postupne, hej. Človek si založí nejaké to bývanie, postupne si nosí ďalšie veci, s tým vyhadzovaním je problém, čiže videla som, že postupne sa naozaj v tom začíname viac a viac jednoducho topiť. A nie, že by som nejako netriedila, nevyhadzovala, ale nebolo to dostatočné na to čo vlastne sme doma mali, alebo čo sa vlastne za tie roky nazbieralo. Čiže chýbal mi taký ten systém. Ten systém. Ako to naozaj vytriediť, ako to naozaj uchopiť tak, aby to bolo praktické, rýchle, aby som s tým nezabíjala každý týždeň kopu času a jednoducho naozaj ten systém, ktorý by bol udržateľný, dlhodobo udržateľný. A zkoušela jste něco předtím, nebo co vás jakoby donutilo, že jste si řekla, jo, tak teď půjdu do kurzu a kurz mi to vyřeší? Jestli jste zkoušela už, předpokládám, že teda jo, po případě jako co a kde jste viděla jako nejaké tie nedostatky třeba? No tak akože tak klasické upratovanie, jarné, jesenné, hej, ktoré vždy obsahovalo to, že nejaké veci sa vyhodili alebo teda posunuli ďalej, ale veľa vecí vlastne som iba prebalila a presunula na iné miesto, hej. Čo v konečnom dôsledku nerieši žiadny problém, lebo vlastne človek si len presunie na iné miesto, ale stále to v tej domácnosti vlastne je a určitým spôsobom akože zavadzia, hej. Čiže nejaké také tie jarné, jesenné upratovania samozrejme boli. Skúšala som tak, klasické veci tiež. Mala som prečítanú knížku od Marie Kondo. A vlastne to bol taký prvý, akože taký väčší pokus nejako to lepšie uchopiť, ale mne ten jej spôsob veľmi ako nevyhovoval z toho dôvodu, že ona teda vlastne to robí tak nárazovo, že všetko naraz vybrať, všetko naraz pretriediť a keď má človek teda už tú domácnosť s deťmi, tak nemala som tú kapacitu, čas a väčšinou ako zo začiatku, keď som to skúsila, tak to skončilo tak, že fakt akože všetko som vybrala a začala triediť a potom to bolo mesiac všetko vybraté niekde na jednej kope a keď už teda mi došla trpezlivosť, tak som to natlačila zase späť, hej. No, čiže ten spôsob mi vlastne nevyhovoval vzhľadom na to, že naozaj človek chodí do práce, deti chodia do školy, takže jednoducho som videla, že tento spôsob mi nefunguje, no a hľadala som nejaké nápady na internete a tak ďalej a vlastne som narazila na minikurs, na váš minikurs, ktorý... To jsem se chtěla vlastně zeptat, pardon, že vás ještě přerušu. Takže když já to jenom shrnu, aby třeba i ty ostatní ženy se v tom našly, což já samozřejmě ve většině případů to tak je, když se na začátku každého kurzu ptám, s čím ta žena válčí, je samozřejmě
hodně to množství věcí. Přesně tak, protože je ta domácnost, člověk jede od rána do večera a nemá moc prostor jakoby to třídit, pokud nemá už nějaký ten systém a pokud nemá nastavené nějaké ty návyky. Takže chápu, určitě v tom nejste sama, prostě je to tak, ale myslím si, že se to dá naučit, jo, takže to nám pak řeknete, jak jste to zvládla, jaký je ten výsledek. A chápu tu Marie Kondo, já jsem vlastně žila v Americe, takže vím, ona to vlastně hodně dělá v Americe. Není to pro každého, jo, není to pro každého, já si myslím, že to je takový ten fakt americký typ, nebo americký styl a myslím si, že my, ty Češi, máme radši to pozvolnější, kde máme ten prostor a přijde mi to, že to je víc funkční. Já tu práci dělám už přes 4 roky a doopravdy za ty 4 roky jsem zjistila, že prostě ty pomalý kroky vedou právě k tomu, že vy se to i učíte a vlastně dlouhodobě to pak nějakým způsobem jako funguje, než když to člověk udělá během jako chvilky a ve většině případů to ten člověk ani sám prostě neudělá, jo, ani psychicky, ani fyzicky to jakoby není reálný, no. Dobře, takže když se vrátíme teda zpátky, takže zkoušela jste, nefungovalo to a jak jste teda přišla na mě, nebo proč jste se teda rozhodla pro ten můj kurz? Ja ešte jednu drobnú vec, čo mi teraz napadlo, je, že vlastne, aby to nevyznelo tak, že som nejaký veľký zberateľ vecí, hej, ja vlastne ani veľmi, akože nie som ten typ, ale čo som si vlastne uvedomila, že veľa sa mi nazbieralo vďaka tým deťom, lebo ja som aspoň mala takú tú tendenciu, že veď ako bolo prvé dieťa, hej, tak pomaly všetko sa odložilo. Potom akože druhé dieťa, zase akože, hej, že odkladám to preto ďalšie. Potom vlastne švagrina, hej, čakali babetku, tak ešte sme to zase odkladali. Ale v konečnom dôsledku z tých vecí, keď si tak uvedomím, tak veľmi málo sme v reále akože naozaj použili, aj teda vzhľadom na to, že ja mám aj chlapec, dievča, že nie všetko sa dalo použiť, ale aj tak, ako človek potom vlastne dostane zase niečo. A ono sa to tak zbytočne nazbiera, že vlastne akože to bol jeden z takých väčších akože dôvodov, kde sa mi naozaj akože nakopili veci, aj teda sentimentálne vzťahy má k tomu človek niekedy a jednoducho toto bolo také, že naozaj a vlastne nepoužiteľné, lebo keď tie deti podrastú, tak naozaj už človek s tým čo bude robiť, hej, no. Takže tak, no a na ten váš minikurs teda, aby som sa vrátila k otázke, na ten váš minikurs som narazila na internete, veľmi sa mi to páčilo, vlastne to bolo návyky aj v kuchyni a ja som si potom vlastne prvé, čo bolo, tak som ešte absolvovala na jeseň kurz kuchyňa a to som si vybrala z toho dôvodu, že vlastne sme na jar teraz prerábali kuchyňu, robili sme komplet novú a chcela som presne ísť do toho s tým, že bude nejaký systém, to rozloženie skriniek, šuflíkov, všetkého, čo najpraktickejšie. Lebo v tých dizajnových štúdiách ako dizajn riešia, ale záleží určite od osoby, či je tam praktickejšia osoba alebo viac zameraná na dizajn. A to sa mi páčilo, že jednoducho naozaj aj v tom kurze sme si prešli všetky časti, hej, ja neviem, od chladničky cez skrinky, cez návyky. A potom, keď som videla na jar teda tento kurz komplexný, tak si hovorím, keď už som zvládla tú kuchyňu, tak už musím zvládnuť celý dom. A vlastne po prečítaní toho popisu sa mi páčilo, že naozaj človek prejde väčšinu tých miestností a dostane takéto nakopnutie, aby naozaj v každej tej miestnosti urobil ten základ a už potom doľaďoval. Čiže také, ako mne to veľmi pomohlo naozaj v tom, že každú tú miestnosť som si prešla, v každej tej sekcii boli nejaké naozaj veci, na ktoré netvrdím, že by som neprišla, čo som aj sama, ale je to fajn, keď to už niekto má jednoducho odskúšané a vie povedať, že dobre, toto mne funguje, skús to aj ty a je to rýchlejšia a jednoduchšia cesta. Takže tak. Super, takže jste prošla kuchyní, minikurzem a pak jste se rozhodla, jo, funguje mi to,
jdu dál. Super. A když byste chtěla říct, nebo když byste to nějakým způsobem třeba shrnula, co vám nejvíc vlastně v tom kurzu pomohlo? Nějaký 3-4 věci, které byste třeba vypíchla, co bylo jako to gro, které vám pomohlo se nějak jako posunout dál? Naozaj tie jednotlivé úlohy, ktoré vlastne boli zadané na tie dni, to mi, ten začiatok je pre mňa asi taký najťažší, že keď sa človek postaví do tej miestnosti, že s čím začať, hej? Lebo proste, kde sa pohne, kde sa pozrie, tam je čo urobiť, čiže taký ten naozaj prvý krok, vytiahnuť to, plus samozrejme to triedenie. Veľmi mi pomohlo to, že naozaj ten váš tip, že keď som si neistá, odložím ešte, ale keď to už druhýkrát triedím a ešte stále to tam mám, tak teda nepoužila som to počas tej doby, tak naozaj proste premôcť sa a jednoducho dať to preč. A nemám pocit, že teda niečo by mi chýbalo, čo som vyhodila tak, že by som si tu 2 dní nad tým rozmýšľala, že bože, prečo som to vyhodila. Hej? Takže naozaj toto bolo také fajn. Ďalšie, čo ja som mala taký problém, že som nevedela v rámci pracovne rozdeliť, že nejaké veci sme mali dole v obývačke, také akože dokumenty, nejaké hore v pracovni a vtedy sme to aj riešili, alebo som sa pýtala, že ako s tým naložiť. A dobrý tip bol, že vlastne mať iba jedno miesto pre každú vec, hej, alebo snažiť sa mať jedno miesto, nie 2, lebo už človek ako náhle ju chytí do ruky a potrebuje založiť, už musí rozmýšľať, dám ju tam alebo tam a nakoniec ju nedá nikde a zostane na nejakom hotspote. Čiže toto a plus mne sa veľmi páčili tie videá, tá vaša energia, že naozaj to viete veľmi, akože aspoň mne to bolo také, že nakopnúť a vlastne aj počas tých živých vysielaní ja som veľa urobila. Že som si to pustila do tých sluchadiek do uší a jednoducho popri tom som robila a mala som taký pocit, že robíme všetci spolu. takže to bolo také akože pre mňa, že tiež motivačné, alebo také fajn. Také fajn. Plus návyky. Návyky je naozaj za mňa úplne že super vec, lebo človek zo začiatku, aspoň ja teda som mala taký, že ako niektoré išli ľahšie, niektoré som sa akože tak kvázi premáhala, alebo nie, že premáhala, musela som si na to akože dávať pozor, ale napríklad, hej, vypichnem napríklad ten večerný úklid tej kuchyne a jednoducho za tie 2-3 týždne som si na to tak zvykla, že už to naozaj neberiem, ako že vôbec sa musím nad tým nejako pozastaviť, alebo už je to presne ako to umývanie zubov, že jednoducho idem, robím a nemám pocit, že nejakú námahu musím vytvárať a jednoducho ide to tak samo. Už naozaj do tej rutiny sa to dostane tak, že človek nad tým neuvažuje a vlastne tie myšlienky tomu nevenujem a tým pádom akože je to vec, ktorú robím bežne a prejde to, hej, že nemám že nepřijdete si jako, že uklízíte, nebo že děláte něco, co musíte dělat, ale prostě je to taková automatika, kde prostě jdete, děláte a nemáte z toho ten pocit, ježiši, zase jsem musela celý večer uklízet a teď je tam ta frustrace, ale spíš z toho má ten člověk pocit ten druhý den, nebo aspoň já mám ten pocit druhý den, když doopravdy přijdu do té kuchyně, nebo když přijdu do té ležnice, mám ustláno, nebo když prostě přijdu a nemám tam ty hotspoty, tak mě to pak vlastně těší a vidím tam ten výsledek. Takže asi něco podobně. A druhá vec, čo napríklad zase v kúpeľni sa mi tak pri tých návykoch, že pri umývaní zubov alebo tak pretriem umývadla a ako hej, po tých deťoch vždy tam niečo je také ofrkané. Takže to akože, že si prejdem, tak to ako vlastne mi nedovolí to zájsť, alebo nedovolí mi to nechať zájsť do takého štádia, že už je to fakt špinavé a ako lebo potom, keď už to prekročí u mňa určitú hranicu, tak už sa mi do toho strašne nechce.
už mám taký odpor voči tomu. A vlastne nezájde to po tú hranicu, tým pádom fakt nemám z toho tú frustráciu, nemám z toho ten nepríjemný pocit, že to tak akože stále sa udržuje v tom dobrom stave ten priestor, tak vlastne je to príjemnejšie. A ještě jenom, když se k tomu vrátím, takže vyhovovalo vám teda to vlastně, jak to bylo rozdělené po těch týdnech a že vždycky v každém tom týdnu byly vlastně jasně daný ty projekty, právě abyste přesně věděli, co máte dělat, protože já se vlastně pomocí, nebo za ty roky zjišťuju, že vlastně kolikrát ten člověk chce, ale neví vlastně, kde začít a v tu chvíli nezačne. Takže jestli to bylo i to, co bylo pro vás jakoby důležitý, že jsme si doopravdy řekli, tenhle ten týden máme prostě koupelnu, máte tam tyhle ty 3 projekty, když je uděláte, skvělý, a pak máte prostor samozřejmě dodělat si další, že jo, ale jakože jste přesně věděli, co máte dělat, jak to máte dělat a třeba jaký organizéry a podobně. Áno, určite. Mne to teda tak akože fajn vyhovovalo. Ono je to trošku také možno prenesenie zodpovednosti na niekoho iného, hej? Že ako keby pani učiteľka v škole povie, urobte si túto úlohu, hej? No, tak si ju robím, hej? Akože určite do určitej miery je to také, ale človek ide do toho kurzu s nejakým zámerom, hej? A ja chcem dosiahnuť ten rýchly výsledok, ktorý teda očakávam. A jednoducho neznamená to, že keď absolvujem ten kurz, tak všetko bude na tip-top. Ani ja ako nesplnila som do bodky úplne všetky úlohy, hej. Ale jednoducho mám to urobené, viem, nemusím sa fakt postaviť do tej miestnosti a nemusím rozmýšľať, ktorú z tých vecí mám proste začať, vybrať prvú. Jednoducho idem podľa tých úloh, idem podľa tých dní a snažím sa splniť toho čo najviac. Takže mne to osobne veľmi vyhovalo, že naozaj tú zodpovednosť ste prevzala vy, že ste mi povedali, čo mám robiť. Ja som to urobila a v konečnom dôsledku som bola spokojná. Takže a samozrejme páči sa mi aj ten prístup, že je dlhšie, že človek sa vlastne môže k tomu vrátiť a mám tam isté resty, ktoré ešte chcem doladiť, dorobiť a jednoducho snažiť sa to teraz vlastne udržiavať a nejako... Je tam veľa takých, netvrdím, že prevratných vecí, možno drobností, ale keď tie drobnosti sa nazbierajú, tak jednoducho naozaj je to dlhodobo udržateľnejšie. No. Netvrdím, že napríklad aj v tej kuchyni mala som nejaké rozdelenie, aj podľa proste tých rôznych sekcií a jednoducho odskúšala som si to a zistila som, že niečo mi nesedí po asi koľko to bolo, 3-4 týždne, hej, som to mala a videla som, tak som to proste zamenila, hej, že nie je to také, že čo som si v tom kurze našla, tak už som s tým nepohla. Samozrejme, že človek sa s tým nejako zžije postupne a na niečo príde, že mu naozaj nesedí, ale zase určite musím povedať, že proste človek si to tak prejde celé a tie najhoršie veci vyskočia jednoducho, lebo naozaj v tej domácnosti máme podobných typov, hej, a jednoducho aj tými vašimi skúsenostiami, čo chodíte ku klientom, tak proste máte vychytané tie muchy inak ako ja, čo som stále v tej istej domácnosti a vlastne nemám to s čím veľmi ako porovnať a tým pádom vy prídete na tých vecí viac. Keď to poviete takto v tých videách alebo v tých jednotlivých kurzoch, tak človek, keď to vyskúša, tak uvidí, či mu to sedí, či nie, ale mne to veľmi sedelo a naozaj to rozdelenie tých dní, tých miestností a tých úloh na jednotlivé dni mne veľmi akože vyhovovalo. Super. O tom to je, jakoby, jo. Já určitě neříkám, že to, co tam přednáším, že padne každému. Já se vždycky snažím ukázat ty možnosti, těch možností víc, že jo. Někdo má děti, někdo nemá, někdo má byt, někdo má dům, někdo pracuje z domu, někdo chodí prostě a je furt někde, jo. Ale je to o tom nějakým způsobem se v tom inspirovat, zkusit to a když to nefunguje přesně, tak to trošičku jakoby obměnit, ale jde o to prostě začít, udělat ten základ. Já si myslím, že je hrozně důležitý právě snížit to množství těch věcí na minimum. A pak už samozřejmě ta organizace a to uspořádávání je úplně o něčem jiným, než když uklízíte 100 věcí versus 30 věcí, že jo?
A ten čas a tu motivaci přesně tak, jak jste říkala, no. Super, tak jo. A mne ešte ak môžem, páčilo sa mi aj tá sekcia s tými organizérmi, lebo ako poviem pravdu, ja som o niektorých ani nevedela, že také existujú a som hneď tak ako rozmýšľala, že a toto by bolo celkom fajn, hej, akože jednoducho, keď človek nejako není taký, že by hľadal na tom internete všetko možné, tak jednoducho naozaj o niektorých typoch som ani netušila, že sú. A tiež ako už som si niečo zakúpila a využila a je to fajn, je to také, drží to všetky tie veci naozaj pokope, tie organizéry, čo zo začiatku sa mi možno zdalo, však ako človek to naukladá pekne do tej skrinky a hotovo, ale keď to dá do toho organizéru, tak častokrát naozaj jednoducho udrží to všetko pokope, čo to udržať má a vydrží to dlhšie, ten poriadok. Určitě. Ona je to samozřejmě o té hlavě, že jo, taky. Ona celkově organizace je o té hlavě, právě o těch návících, o tom, že když tam ten organizér máte, tak mně přijde, že ta hlava vás víc vede k tomu, že to prostě do toho organizéru dáte, že to nenecháte někde nahoře, na kuchyni nebo na komodě, ale že víte, ano, já jsem si proto vytvořila ten box a tam to chci dát, jo. Aspoň tak to funguje u mě a vím, že u většiny těch klientů to funguje taky, jo. Proto říkám, nemusí být organizéry všude, ale strašně vám to právě pomohou jako v tom dlouhodobém hledisku a o to já se jakoby snažím. Dobře, Kataríno, kdybyste to měla ještě zhodnotit, jak jste se teda posunula teďka jakoby doma, tak chápu, že je to určitě lepší, a když byste to třeba zase nějakýma pár větama jenom shrnula teďka po těch 2 měsících, co vám to dává, co vám to přineslo, jestli to splnilo vlastně ten cíl, ke kterému proč jste vlastně do toho kurzu jako vstoupila? Čo mi to dáva? Dáva mi to pohodu doma. Pohodu, taký kľud, také ako nevyskakuje z každého rohu na mňa nejaká kopa veci. Takže to takisto pomohlo mi to v tom rozhodnúť sa o tých veciach, že posunúť ich ďalej, jednoducho nenechávať tú ťahu toho všetkého na sebe doma a sysliť to tu, hej, a zbierať, ale jednoducho povedať si, tak fakt, akože na čo mi to je, keď ako to tu mám potom prekračovať, takže tak. A musím povedať, že jeden z mála kurzov, ako nie, že len tejto témy, ale celkovo, ktorý naozaj pre mňa bol veľmi praktický a veľmi ako splnil to, čo som očakávala, že naozaj to bolo proste upratceme domácnosť a naozaj som ju upratala. Hej? Že nebolo to také iba, že budeme sa o tom rozprávať, ale bolo to také, že fakt sme to robili. A to je asi moje taková jedna velká výhoda, kterou mám, že fakt se snažím jít do té praxe, jít do toho, protože já to vidím u těch klientů a snažím se vás v rámci těch živých vysílání motivovat. Samozřejmě ono je to těžký, jo? Když si to vezmeme, je to 5 velkých místností a samozřejmě člověk jako v polovině a cítím, že jste takový už jako už jsem to udělala. Bola som unavená, bola som akože už dosť taká, že ale potom si povedala, sakra, však už toho nebude tak veľa a hlavne, keď sa človek obzrie do tých druhých miestností, ktoré už prešiel, tak ten pocit a ten výsledok má naozaj urob to teraz a už to budeš len proste doľaďovať a udržiavať do toho, hej, že myslím přesně si, že... tak, přesně tak. Potom to je prostě, takže já se snažím, samozřejmě to nezaručuju každému, musí to jít z vás, jo, to já se vás snažím k tomu dokopat, snažím se vám to úplně zjednodušit, abyste nemuseli doopravdy o ničem přemýšlet, ale abyste podle něčeho jeli a abyste tam viděli ty výsledky. Proto jsem to vlastně udělala tak, že to jsou jakoby uzavřený právě ty pokoje nebo ty místnosti, protože to je přesně tak, jak jste říkala. Vy pak jdete do té místnosti a řeknete si, tady se mi to povedlo, tak chci to samý i někde jinde. A už vidíte třeba po těch 14 dnech, že když už jste si tu koupelnu uklidila, takže už vám to tam funguje o hodně líp, že jo? A najednou v tu chvíli máte jakoby větší tu motivaci. Takže to jsem strašně ráda, že to vidíte i z toho praktického hlediska.
A ještě se zeptám, když byste teda přemýšlela, pro koho ten kurz, komu byste ho doporučila? Pro koho si myslíte, že je ten pravej, že by z toho prostě měl ten bonus, ten výsledek, nebo kdo by do toho měl naskočit? No, každý, kto naozaj, kto sa doma necíti dobre vzhľadom teda na to množstvo vecí, kto je v tom taký, že aj u práce, ale proste aj tak to není ono. Jednoducho pre ľudí, ktorí, dajme tomu, majú už tú domácnosť naozaj viac rokov zabehnutú a sa im to kopí. Takisto pre tie mamičky, ktoré už majú väčšie deti a aby sa dokopali vytriediť a poposúvať tie veci, ktoré už naozaj nebudú teda potrebovať, lebo myslím, že naše deti už po sebe nosiť nič nebudú, alebo ich deti. Takže už tá doba je taká, že naozaj človek všetko kúpi nové alebo proste, že už sa to, není to ako kedysi, že sa odkladali veci naozaj z generácie na generáciu. A hlavne niekto, kto naozaj chce prakticky urobiť ten posun. Ale musí naozaj si na to aj mentálne sa nastaviť, že bude to makačka, ale keď to spraví aspoň tých 80%, keď dáte, tak naozaj ten výsledok uvidíte. Super. Tak jo, tak Kataríno, děkuju moc krát. Já jsem strašně ráda, že to zafungovalo u vás, že to funguje. Že prostě jste z toho takhle jako hezky zhostila, že jste nepřestala v polovině, ale že jste to dala dokupy. A samozřejmě ten život žijete, tak jak já říkám, jo, neustále se něco mění, děti přicházejí, odcházejí, rostou a podle mě je právě strašně fajn, že si tam nastavíte ten systém, nastavíte si ty návyky a prostě si to do té hlavy tak nějak dostanete, že mně to pak přijde, že už vlastně sama víte, co máte dělat, jen je občas se prostě potřeba k tomu jakoby dokopat, ale už víte, co funguje a to je jakoby super, no. Perfektní, tak jo, tak já děkuju moc za vaše sdílení a já doufám, že se uvidíme prostě ve skupině a nebo někde jinde a prostě děkuju moc a přeju hodně štěstí. Ďakujem veľmi pekne, bolo to veľmi príjemné, ďakujem za energiu, za všetky nápady a verím, že teda ešte mnoho ďalších domácností bude mať prospekt z vašej práce. Děkuju moc krát. Naschledanou. Daví.